dnešnom Pesomotovo 99 videu vám ukážem toto tu. A že som hneď prvý deň, čo to začalo, hneď čo ľudia. Tu bolo tak, kde ja som normálne stal tu a tu naskočil a som získal a som hral Minecraft. Takže ešte raz. V dnešnom videu si otvoríme 100 Diamond Bagel. Takže ideme. 1, 2, 3. Spolu na tu 6. Čo mi nemalo, ja to im budem zvládať. A keď to bude otvorené, osviem sa vám. Mám to otvorené, pozrite, čo mi padlo. Tak dlho by mi to dal 3 minúty, som prerobil zase. Mám to povedať, prosím. Vyučiť zmysel, že som musel natočiť video. Ok, dobre. Ok. Dobre. Ešte vám ukážem toho tu. To už nie, to už. Pozrite, ale čo to prejdeš. Ok, tak máme to. Už ako súce, to vám ukážem. To nechcem ešte. Exclusive shop. Taký súce, taký. Čo ty tady? Dobre, tak to by bolo z dnešného videa všetko. Dajte like, dajte odber, že som sa mohol už čím skôr odhaliť. A čus. A ešte ste tu, ok. Ale tak teraz čus. Fakt teraz čus. Dajte like, dajte odber znova, že by sa už mohli odhaliť. Dajte odber, čo najviac viete. Dobre, lebo nenatočím žiadne video z Pesomotovu. Takže dajte like, dajte odber, čus.